Čaute motorradiaci, vítajte pri najnovšom videu. Dneska sa budeme venovať motorečke, ktorú mám veľmi rád, motorečke z Indie. Poďme na to! Tak tu ho máme, nový Royal Enfield Himalayan. Dosť dlho sa o ňom šepkalo, chodili aj nejaké tie fotky všelijaké, hovorilo sa niečo o možnom dvojvalci, všelijaké šumy, ruchy chodili a nakoniec prišlo toto. Je to kompletne prekopaná motorka odpredu dozadu, nič nezostalo pôvodné s pôvodným Himalayanom 410, ale motor nakoniec tu máme jednoválec 450, ale úplne nový, už kvaplinou chladený a oveľa modernejší. Celkovo celá táto motorka je výrazne zmodernizovaná, zmenil sa trošku aj ten dizajn, na druhej strane si zachováva tie svoje retro prvky, aj ako klasicky, teda povedzme okrúhly svetlomet, samozrejme pre Himalayan, typické, povedal by som, ikonické tieto rámy vpredu, ktoré zároveň slúžia aj ako padacie rámy, ale ten dizajn bol hodne teda zaoblený a zmodernizovaný. Je tu kopec vychytávok a všetko si to postupne predstavíme. Tak samozrejme musím začať motorom, je to kompletne nová pohonná jednotka, jednoválec, DOHC rozvod a ako si môžete všimnúť, tu je chladič, kvapalinové chladenie. Tento motor samozrejme spĺňa aktuálne normy, tuto je schovaný, tuto je dobre vyvedený, je aj nízko a aj mimo ranu katalizátor, dve lambda sondy Euro 5. Tento motor výkonovo výrazne poskočil, kým predchodca mal motor vzducháč a taký retro, aj motorický, aj vzhľadom, ale aj tým prejavom, a mal 24 koní a 32 Nm, tak tu na pri novom motore sa bavíme o takých zaujímavých číslach, že 40 koní a 40 Nm. Tým sa Himalayan samozrejme teda zdvihový objem narastol z pôvodných 410 teraz na 450, keď sa bavíme o predchodcovi. Takže aj tam je ten priestor na ten výkonový narast. Ale hlavne ten motor je, by som povedal, absolútne iný, modernejší, prepracovaný. Iný je aj jeho charakter samotnej jazdy. Kým ten predchádzajúci motor, ako ste počuli tie parametre, mal väčší kruťák ako výkon, tak to bol taký ten traktorový prejav. Veľmi dobre ten motor ťahal od spodu a zasa nemalo až taký veľký zmysel ho vytáčať. Tuna je to všetko naopak. Nie, že by to krúťak nemalo, 40 Nm pri 5500 otáčkach sú pekné parametre, ale predsa len ten motor je oveľa točivejší, oveľa hladnejší po otáčkach a to zistíte hneď pri prvej jazde. Takže motoricky úplne veľká zmena. Ďalšia, hneď ak budeme pokračovať, keď si pozriete na predchodcu, ten mal klasický dvojitý koliskový rám, čiže trubky rámu išli tu rozdvojené pomaly ako na veteránoch alebo na klasických bajkoch. Tu je úplne nový rám, motor je už pevným nosným prvkom, takže ten rám vidíte ukončený tu a potom tu. Samozrejme, prepracovaná IQK je veľmi dlhá, má takýto ten ohnutý tvar, nie je to žiaden jaklový zvarenec. Zaujímavo je vyriešené aj zadné koleso, ten tlmič je takto sklopený, ale môžete si všimnúť systém prepakovania. Všetko to sem dokázali narvať aj s tým katalizátorom, takže je tam aj prepakovanie, je tam aj nejaká tá progresia a zároveň tým, že tlmič ide takto nízko, tak sa dá umiestniť sedadlo nižšie, k čomu sa ešte dostaneme. Čo sa týka podvozku, samozrejme predná vidla, starý model mal klasické, s retro vzhľadom, dokonca s tými gumennými manžetami, klasickú vidlicu. Tu Himalayan nový dostal upside down vidlicu od Showy vlastne s tým kartridžom vo vnútri. Nie je to vidlica, ktorá by sa dala nastaviť, ale je to takisto veľký krok vopred. Čo sa týka kolies, tak tu sme zostali na 21-17, ale tá zadná 17-ka je teraz širšia, ako mal predchodca. Teraz 140-ka, predtým to bola 120-ka. Tých zmien je teda veľa na všetkých možných frontoch a musím spomenúť aj prístrojovku. Tá je fakt, že vymakaná a tu by si mohli brať za príklad aj mnohí renomovaní výrobcovia. Tu si potom ešte ukážeme v detaile. Ukážem vám ešte teraz aj sedadlo, tu sú tiež veľké zmeny. Zadné sedadlo a predné
v tejto kategórii celkom nie je veľmi bežná, ale nechcem povedať až nevydaná vec. Nastavenie výšky sedadla, tu sú jednotka, dvojka, môžete si to všimnúť, také podobné nastavenie ako napríklad Triumph alebo iné značky. Takže to sedadlo sa dá nastaviť do dvoch polôh. Toto je štandardné sedadlo, ktoré je v 825 a dá sa dvihnúť na 845, ale je aj znížené sedadlo, ktoré sa spustí dole na 805. A to v tej vyššej polohe môže ísť na 825. Čiže teoreticky týmito štyrmi sa viete dostať od 805 až do 845 mm. Ďalšiu vec, čo si všimnete, je veľmi štihlé. To sedadlo, štihlá je aj to nádrž, to je dosť veľký rozdiel, takisto oproti predchodcovi. Takže vďaka tomu ešte lepšie je možné, že jazdci z nižšieho vzrastu, teraz som dal to sedlo do tej nižšej polohy, vidíte, že bez problémov obidvomi nohami. Nový Himalajan vám samozrejme aj naštartujem. Môžete už počuť, ako je ten motor hladný po otáčkach a zároveň si môžete všimnúť, ako Royal osadil komplet nové ovládače. Videli sme to už na iných modeloch, sú tu takéto rotačné, čo sa týka teda integrovaného chcipaka a štartera. Takisto na druhej strane je podobný typ ovládača na svetla, klasika na smerovky, trúba a toto je joystick, ktorým sa vlastne pohybuje v menu. Ten displej je teda naozaj parádny, týmto joystickom sa ovláda veľmi jednoducho, veľmi intuitívne. Umiestnenie, čísla, veľkosť tých informácií, ktoré tam sú, sú akurát, sú veľmi dobre čitateľné, dá sa to veľmi nastavovať, dá sa prepnúť do takého analogového režimu, do takého digitálneho, v digitálnom režime je viacej tých údajov v takej digitálnej podobe. Už teraz tá prístrojovka má samozrejme spojenie s tou aplikáciou v mobile, čo mali Royale aj doteraz, predtým mali ten maličký tripper display vedľa, to mal aj predchádzajúci Himalayan, aj niektoré ďalšie modely. Teraz je to vlastne integrované do tohto displeja, takže keď som si v mobile nastavil navigáciu, tak vám to na tomto displeji pekne ukazuje šipky a kam máte ísť. V Indii už majú hotové aj kompletnú integráciu map Google, ktoré sa zobrazujú priamo na tomto displeji. Toto je funkcia, ktorá je zatiaľ v Európe promovaná ako budúca. Sú tam nejaké právne veci cez GDPR a nejaké iné veci, ktoré ešte treba došetriť, doladiť, ale túto funkciu majú reálne už fungujúcu. A modely v Indii fungujú tak, že normálne na tomto farebnom displeji vidíte kompletne mapu, nie len tie navigačné šipky. Čo sa týka nejakej elektroniky, tak som spomínal, že motor má ride-by-wire, vďaka tomu má aj jazdné režimy, perfektne vyrobené, pretože je to na to jedno tlačítko a tým tlačítkom vlastne sa viete hýbať cez tie režimy. Tie režimy tam dali len dva, performance a eco, čo sa týka teda reakcie na plyn a tej prevádzky. A každý z nich môžete mať s vypnutým zadným ABS-kom, takže sú tam v podstate 4. Keď si ich prepnete, ten režim vám zostane, ak si vypnete ABS-ko, ostane svietiť v podstate žltá kontrolka, že to ABS-ko je vypnuté a vozíte sa. Samozrejme, po vypnutí kľúča sa režim automaticky zapne. Ako býva u Royalu zvykom, motorky majú premakané rôzne detaily. Samozrejme, predné svetlomet je plnohodnotný, ledkový aj s denným svietením, pekne aj s logom. Čo sa týka logu, či už Royal Enfield alebo Himalayan, je rôzne po motorke umiestnený. Môžete si všimnúť pekný odlievaný bočný stojan, kovové zubaté stupačky majú na sebe gumu. Na demontáž tej gumy je potrebné, ale zo spodu je teda šruba. Keď sa pozriete dozadu, zadné svetla sú vlastne integrované do smeroviek. Samotné zadné svetlo tu akoby vôbec nie je a všetko je integrované do smeroviek ako u jednej nemenovanej značky. Čo sa týka kolies, tak v tejto verzii, toto je tzv. Stredná verzia výbavy Royalu, kde v tej dvojfarebnej verzii, v tej základnej verzii sa dá kúpiť pod 6000, táto stojí 6300, sú tu zlaté kolesa a dvojfarebné lakovanie, je to dostupné aj v iných farbách. A potom je ešte jeden stupeň výbavy nad tým a ten je v takých kamuflážových farbách napríklad. A ten je dokonca dostupný voliteľne aj s vypletanými kolesami. Tak nového Himalayana máme predstaveného, je tam veľa zmien, neostal kameň na kameni, takže bol ten úvod trošku dlhší a teraz môžeme prejsť k tomu, čo vás najviac zaujíma, ako samozrejme tá motorka jazdí. Predchádzajúci model sa mne veľmi páčil práve tou hradnatosťou a takou neuhladenosťou, proste to bola motorka, ktorá od prvého momentu vyzerala úplne inak ako všetko ostatné a navyše mala tú
pohonnú jednotku, aká sa dnes už nerobí. Ten starý vzducháč, ktorý mal väčší kruťák ako výkon, kde to jazdenie bolo takéto kruťákové od spodu, pomaly čo pracké, aj v tom teréne dávalo taký iný dojem a zážitok z tej motorky. Samozrejme, už keď tie rýchlosti nabehli pri tom starom okolo 120, už to začínalo byť na tej motorke trápenie, proste ten výkon tam chýbal. Tento nový Himalayan je niekde úplne inde. Výkonové parametre skočili tak, že bez problémov konkurujú motorkám ako KTM 390 Adventura napríklad. Sú lepšie ako napríklad Honda 300 Rally a podobne. Čo sa týka jazdenia na ceste, nový Himalayan ťaží hlavne z nového motora. Samozrejme oveľa viacej výkonu mu dáva, oveľa väčší fun faktor. V zákrutách ten motor je držite jednoducho vo vyšších otáčkach. 3, 4, 5 tisíc otáčok úplne bežne, 5, 6 a je hladný po otáčkach. Veľmi rýchlo tam aj nabiehajú tie rýchlosti, prekvapivo na to, že to je len 450. Jazdí to fakt o neporovnateľne oproti svojmu predchodcovi. Bez problémov nejaká 150 nie je problém a udržovať diaľničnú 130 na tomto nie je absolútne žiaden problém. Na tom predchodcovi tie rýchlosti boli okolo 120-130 a už jednoducho ste cítili, že tomu motoru to nerobí až tak dobre. Tomu sekundujú samozrejme aj brzdy, máme tu brzdy Bybre. Je tu aj väčší kotúč, je tu samozrejme systém ABS, ten sa dá do terénu veľmi ľahko teda aj vypnúť, ako som spomínal. Na ceste takisto veľmi rýchly nábeh, bez problémov brzdenie jedným prstom a skvelá ovládateľnosť. Podvozok oveľa tuhší, normálne na úrovni absolútne akejkoľvek dnešnej modernej motorky, akejkoľvek značky. Vynikajúco to sedí, vynikajúco cítite, čo sa deje. Tá motorka je pomerne ľahká, takže nejaké tie menšie nerovnosti tie cítite okamžite, presne viete, čo sa pod kolesami deje. Čo sa týka toho jazdenia na cesty, mnohým asi bude vadiť, ale tento nízky plexi štít, je to už jasne vidno. Je aj maličký, čo sa týka rozmerov, aj pomerne nízky, je to vlastne taký kryt na prístrojovku. Pri tých vyšších rýchlostiach je to jednoducho už problém. Tu treba povedať, že výrobca poskytuje samozrejme veľké množstvo príslušenstva. To príslušenstvo ešte len teraz nabieha na európsky trh, ale čo som videl, bude tam toho naozaj veľa. Samozrejmosťou je vysoké turistické plexy a dokonca vytvorili aj také paky, Rally Pack a Adventure Pack. Adventure Pack je samozrejme nosiče, krytý, keď som hovoril o týchto úchytoch na príslušenstvo, tu sú do toho všelijaké tašky, hliníkové kufre, dokonca trojica kufrov, horný topcase hliníkový. Rally Pack má k dispozícii aj štíhle, nízke, jednodielne sedlo, dokonca zadnú podsedlovku iného dizajnu, kratší zadok bez nosiča a takéto ďalšie vychytávky, samozrejme krytý ručok, krytý spodku motora, ktoré som už spomínal a fakt tie motorky sa dajú potom ešte perfektne upraviť na vaše požiadavky. Samozrejme Himalayan je skvelé cestovné enduro a na to som sa veľmi, veľmi tešil, už na tom predchodcovi som si to užíval. Tu je proste stavaný do terénu, je zrodený pre Himalaje, ako to názov napovedá, je to motorka, s ktorou môžete sa vydať kamkoľvek. Už vravím, predchodca sa mi veľmi, veľmi páčil a tu musím povedať, že všetky tie veci sú posunuté k lepšiemu. Lepší podvozok, šova, kartridžová, upside down vidlica jednoducho funguje lepšie, ten predchodca mal jednoducho klasickú vidlicu, ktorá bola retro nielen zjavom, ale trošku aj tým prejavom. Tu na vzadu je centrálny tlmič, ako som spomínal, s prepakovaním. Tu je jeho veľká výhoda, že si všimnete, tu sa dá nastavovať predpätie. Je to len pomocou C-čkového kľúča, ale ako si všimnete, dostanete sa k tomu bodu nastavenia vďaka tomu, ako to prepakovanie je urobené, ako je ten tlmič sklonený. Čo mňa najviac teší na Himalayane je, že si zachoval ten charakter, ktorý mal aj predchodca, že je to motorka, s ktorou, čo sa týka terénu, si dovolíte ísť a pustíte sa doslova všade. Oproti predchodcovi síce pribudlo pár kíl, je aj väčšia nádrž, tam bola 15, tu je 17, tam bola hmotnosť okolo 180 niečo, tu na sa hýbeme už 195,6, takže nejaké tie kila celkovo na Himalayane pribudli, ale stále je to neuveriteľne dobre ovládateľná a pocitovo o číslo menšia motorka, jednoducho ľahká, s ktorou sa vynikajúco manipulujete. Môžete si všimnúť úplne ideálny postoj v stupačkách, perfektne sa teda dá na tej motorke hýbať všetkými
smermi. Čo sa týka ochranu spodku motora, v základe je tam takýto plech, ktorý kryje výfuk a tuná je plastový chránič, ale je treba povedať, že v doplnkoch je parádny kryt pevný hliníkový spodku motora, ktorý má ešte podobný rám tuná po bokoch, ktorý kryje ešte aj motor, takže to je jasná voľba. Čo sa týka zdvihov, tie ostali na 200, svetlá výška je nejakých 220-230 mm, presné čísla vám dám dole do tabulky, takže vynikajúce hodnoty. Mne sa predchádzajúci Himalayan viac pozdával, ako že sa dobre cítil v takých technických terénoch. Bola to motorka na vôdzovkách na hubarčene, s ktorou vidíte akýkoľvek terén a bez toho, aby ste sa veľmi zapotili, jednoducho ten motor všade vytiahol. Tu sa to trošku zmenilo, motor je točivý, je taký agresívnejší. Ja som si našiel dlhé, také tiahle šotoliny a bol som prekvapený, cítil som sa ako na rallybajku. Fakt to vynikajúco ťaha za plynom, kvaltujete a letíte fakt pomerne rýchlo po tých šotolinách a začnete veľmi dôverovať tomu podvozku. Čiže normálne, že športový rallybajk. Na druhej strane ten motor stratil trošku z toho záťahu dole. Neviem, či to má súvisť aj s Euro 5 a tým katalizátorom a tými emisiami, ktoré to musíš splňať, pretože dostal takú chorobu, ktoré majú mnohé nové motorky tiež. A to je, že majú veľmi ľahkú tendenciu v nízkych otáčkach okolo voľnobehu. Keď spojkujete, keď chcete nejakú technickú prekážku prejsť, tak má tú tendenciu zdochnúť. Nemá tam už takú tú ochotu ťahať napriek všetkým okolnostiam a udržať ten motor v chode. Ďalšia vec je spojka a to je taká vec, že ovláda sa veľmi ľahko, takže som si zvykol spojkovať aj jedným prstom, ale ako si všimnete, keď ju zatlačím a v pohode sa mi dotkne už tých ďalších prstov, čiže už neviem zatlačiť tým jedným prstom ďalej. Nie kvôli tomu, že by som nevládal, ale kvôli tomu, že narazím. A ešte nie je plne prespojkované. Toto ale musím povedať, že predpokladám, je tu nastavená veľmi veľká vôľa na spojkovom lanke, na tomto modeli, konkrétnom kusku. Takže to je jedna z prvých vecí, ktoré skúsim doladiť a myslím si, že táto záležitosť je týmto vyriešená. Tak priatelia, toto je Himalayan, musíte vidieť môj vlastne výraz tváre. Motorku Himalayana si požičal aj kolega Peťo na západe zo Styxu, takže vám tu dostrihnem aj jeho dokrutku, jeho takých prvých dojmov. Čaute motorradiaci, tak na novom Himalayane som sa odviezol aj ja a teda musím povedať, že toto je doslova, že viac ako generačná obmena. Ja by som to nazval, že úplne nový model. Predošlý vzduchačík sa ani zďaleka nechytal na také rýchlosti a také možnosti dlhších presunov, ako má tento nový Himalayan. Aj toto je inak celkom taká nezvyčajná vec. Nie vždy sme boli zvyknutí vidieť niečo takéto na Royaloch. A aj pekné detailiky, tá motorka veľmi, veľmi dobre vyzerá. A jedna vec, ktorú musím doslova že vypichnúť, a to je nová prístrojovka. Čisté TFTčko. Mnohé prémiové značky by sa mohli od Royalu učiť, ako postaviť dobré TFTčko s dobrou grafikou. Pozri sa na to, aké je to čisté, prehľadné, upratané. Tie čísla sú dostatočne veľké a podobne. To naozaj aj niektoré značky, ktoré majú, že mnohonásobne drahšie modely než Royal, tak majú tie prístrojovky horšie. Je vidieť, že do toho sa indickí inžinieri opreli a spravili to naozaj, že veľmi dobre. Ešte si ho skúsme aj naštartovať, jednovalček. Inak to čerpadlo je počuť počas jazdy, jednoducho je ho stále počuť. Taký jednovalček, jeho také optimálne pásmo, kde pracuje, je okolo takých 5-6 tisíc. Nad tých 6 tisíc je to už potom čisto iba na presun, ale je vidieť, že tam až tak veľmi sa tomu Himalayanu nechce ísť, aj keď úplne v pohode zvládá nejakých 130 diaľničných a tak podobne. Ale inak by si s ním mohol cestovať aj, dá sa povedať, že neustále mimo spevnených ciest a mal by si to veľmi, veľmi kvalitné. On ti bude robiť veľmi dobrú spoločnosť Himalayan a budete veľa vecí zľahčovať, najmä tým dobrým podvozkom aj tými praktickými vychytávkami, ktoré na ňom sú. Takže naozaj všetky klobúky dole a všetky palce hore. Tak asi to počuli. Pred pár rokmi ešte značka Royal bola úplne v nedohľadne niekde v Indii. Si tam ľudia niečo riešili. Myslím, že v roku 2016 sa začalo rozprávať o vzniku nejakého Himalayana. Vtedy ani tie motorky neboli poriadne na európskom trhu. A
teraz už sú tu a teraz sú z roka na rok lepšie. Musím povedať, že tie motorky vylepšujú takým tempom a takým spôsobom, že naozaj klobúk dole. Častokrát veci, ktoré robia lepšie ako mnohí renomovaní európsky alebo dokonca japonskí výrobcovia. A z firmy, ktorá bola na okraji záujmu niekde v Indii, tak dneska si myslím, že sú to stroje, na ktoré je radosť pozerať, sú to stroje, ktoré vám budú dokonca ľudia obdivovať a fakt to má vychytávky na úrovni najnovších strojov. Navyše cenovka začína pod 6000 eur toho základného modelu, 6300 stojí toto už dvojfarebné prevedenie a ešte nejaké 2-3 stovky naviac za tú verziu dokonca teda zvoliteľne s vyplatanými kolesami. Podľa mňa za tieto peniaze je to fakt akože vymakaný stroj a musím povedať, že urobí vrásky na čele určite aj v KTM, čo na miestnom indickom trhu je vlastne jeden hlavný veľký konkurent, pretože 390 sa tam vyrába a tam takisto predáva. Takže si myslím, že v Royali rovno na toto cielili. Tie parametre výkonové vlastne Royal úplne dorovnal. S 390 a čo sa týka takej Hondy 300, Rally, CRF-y, tak tam dokonca predčil tie jej parametre. A Himalaya nový je teraz plne dospelá vlastne motorka, ktorá vám dokáže splniť aj také tie hobby enduro plány. Dokonca si viete na nej povedzme, že aj rallyovo zajazdiť, pretože v terénu má toho výkonu až a na ceste bez problémov 130 diaľničné presuny, 150 si myslím, že môžete sa vydať na nejaké tie výlety aj kľudne s veľkými motorkami. Mňa teda veľmi príjemne prekvapil. Moje misky váh sú takéto rozkolísané medzi starým a novým, kde ten starý bol proste úplne iný ako všetko ostatné. A tento nový je teda v mnohých veciach lepší, ale v mnohých veciach oveľa podobnejší tej modernej konkurencii. Čiže moje nostalgické ja v úvodzovkách plače za starou 410 s duchou chladenou, s tým reálnym retrofeelingom, ale moje športové a moje endurácké ja jednoznačne by siahlo po tejto novšej, vymakanejšej verzii. Toľko teda odo mňa z tohto testíku. Veľmi som sa tešil na nového Himalajana a musím sám povedať, že som nečakal, že to bude až taká veľká zábava. Tak vás pozdravujem, ak máte príležitosť, choďte si nového Himalajana vyskúšať a urobte si na neho názor sami. A prípadne, ak ste sa previezli, tak nám dajte vedieť aj do komentárov, či už na Motorrad.sk, na YouTube, alebo na nejakú z našich sociálnych sietí. Takže vás pozdravujem a vidíme sa na cestách, necestách a v teréne pri ďalších testoch. Čaute! Ide, hej? Raz, dva, tri. Ideme, hej? Boha, zožerú to tie muchy. Mohol by si ho natáčať, nemusel by si ísť hed. Tak, a ste to počuli. Nezostal kameň na kameni. Svinia.